Ahojte, ja som Kvetka a dneska vám ukážem tutoriál na jednom musicali, ktoré ste si od mňa strašne, ale že strašne moc žiadali. Tak nebudem to zdržiavať a poďme na to. Ako prvé bude to, že si otvoríme aplikáciu Videostar a vpravo hore máme Select Song. Vyberieme si song, ktorý máme už predtým uložený v galérii. Ak chcete ten song, si môžete nejako zostrihať, ak vám nepasuje do predtočeného videa. Teraz tam vlastne importujete video, ktoré máte, ako som už spomínala, predtočené normálne na telefón v galérii. Dáte import. Teraz vlastne si to videjko ideme nejako tak postrihať. Za každým strihom bude vlastne iný efekt a je na vás, ako to spravíte, ale práve vy ste chceli odo mňa na toto návod, tak tu ho máte. Tu vidíte vlastne, ako som to strihala ja. V každom tom úseku vlastne máte jeden efekt, ktorý si vyberiete. Dáte split, počkáte. No a teraz ideme už dávať efekty. Dáme new. Vyberieme si efekt. Tam máte taký krúžok vlastne, s ktorým sa hýbete a s ktorým si to upravujete ako chcete. Tu som sa pomýlila, no hej. Nevadí. Ideme na druhú časť, tam budú tie strany. To si dáme new. Plusko, naľavo máte takú ako keby lupu. Nájdete tam slides, myslím, sa to volá. Áno. A zase tam máte tú guličku, s ktorou prechádzate a vlastne upravujete si to, ako chcete. Vidíte. Teraz ideme na tretie, tam bude tá bublinka, to si zase budeme hľadať. Ospravedlňujem sa za to, že som ju tak strašne dlho hľadala, ale naozaj som ju tam nevidela. Máte tam fakt strašne veľa efektov a aký sa vám páči, nemusíte si to upravovať podľa mňa, môžete sa dať kľudne hociaký. Teraz si tam kúsoček vynecháme, lebo vlastne tam efekt nepotrebujeme a ideme už na ten slow-mo. Tam si dáme ten šteteček, nájdeme si tam efekt. Tým kružkom zase chodíte a opravujete si ako chcete. To je vlastne úplne jedno, ako sa vám to páči. Teraz dáme krížik vpravo hore, uložíme si to do galérie a máte hotové videjko. Takže ja dúfam, že sa vám videjko páčilo a upozorňujem, že to naozaj moje prvé video, tak ak by ste mali nejaké otázky alebo by ste niečomu nechápali, tak píšte dole do komentára. Budem veľmi rada za každý like, po prípade odber a vidíme sa na budúce. Ahojte.